dobrodružstvo. Teraz som zadýchal, teraz hore kopcom a smerujem k jednom cintorínu, je to v Čechách. Tak pokiaľ to Čechovia sledujú, tak sa to volá Žbitov. A idem teraz za takým účelom pozhovárať sa s duchmi. Jedná sa o rodinu Votovových, hlavne Narcisa Votovova. Máme troška čudné počasie, keď tak pozerám. Aj vám dávam takto výhľad na mestečko Volíne. Takže vyzerá to z takéhoto pohľadu. Není vidno až tak veľa, lebo nie som moc na kopci. A sú to domy na blízku, takže nie vidno všetko. Donedávna tu bolo pretrž meračien, čo bolo zaujímavé. Chcel som odísť, ale chvíľku som si počkal. Je momentálne 9:20 večer a chcem preskúmať terén. No preskúmať, ja už to dávno síce preskúmané cez deň. A teraz práve dobre blislo. Teraz budete počuť ako hrmavicu dobrú. Trošku potrebovalo to tak ďalej, to je tak 4 km. Možno viac, to no. No, zahrb. Čo tu bude pekne počuť. Tak. Takže takú parádnu atmosféru tu mám. Takže mám to rovno aj s hromami bleskami, keď idem na ten cintorín, na ten Žbitov. A tuto momentálne nad tým Volíne, mestečkom, čo má počet obyvateľov 3000, ide cestička a smeruje tajto hore. Tuto máme taký autónoček a s takými posilovacími strojmi na vlastný pohon. Tak to vyzerá. A tuto pôjdeme takých 200, maximálne 300 metrov hore, kde je ten kostolík aj z hrobný. Prakticky celý cintorín Žbitov, kde som mal pekné spojenie s duchmi Narcisa Votovova, ktorá mala neskutočne obrovské srdce, bola srdečná a mám chuť normálne si hodí reč. Cítim sa tam výborne, nie je tam nič strašidelné, aspoň pre mňa nie, lebo čím viac paranormálnych aktivít, tak tým viac ma to priťahuje. A tuto môžete vidieť kostolík, som tu už natáčal aj dronom za bieleho dňa, ale najviac ma fascinuje tá jedna hrobka, z ktorej vychádza kopu energie, ako som spomínal, rodina Votovová, ktorý vysielal tú energiu hneď z príchodu, keď prejdem cez bránku. Prišiel som a hneď som sa otočil napravo, že normálne ma ohorila tá energia. Idem tam, tlačí až na plúca. Nemôžem povedať, že je to niečo zlé. Nemôžem povedať, že to je niečo až výnimočne moc dobre. Nabili ma. Preto vládzem moc veľa a mám chuť nielen tú energiu prijať, ale aj porozprávať sa. Zoznámiť sa. Prečo nie? Však tento náš svet a ten duálny svet, ten paranormálny, má predsa nejaké to spojenie. A to spojenie vnímam veľmi dobre. Tuto môžete vidieť ešte takéto dve hrobky. Išiel som okolo nich. Sú pekné, ale prázdne. Tam duchovia odišli. Tam nie je nič. A celko po celom cintoríne taký parádny pokoj. Až na ten roh, tam vzadu, tam som bol dezorientovaný. Tam je človek, ktorý mal asi nejaké úzkosti, depresie, tak preto aj nebudem tam chodiť. To je vec živých ľudí, ktorí potom zomreli a toto nechcem riešiť. Ja chcem toto tu. Tam do tej hrobky sa dá ísť pekne. Dá sa to hneď otvoriť, tam zámok nebol. A keby tam bol, tak tam nejdem, keď to zamknuté. Nie som typ človeka, čo by to robil. Zneusiť hrobku, na čo? A keď cítim tú ohromnú energiu, čo cítim, to je paráda. Zobral som aj dron. Idem si nachystať na to reč, otázky, zároveň dostanem odpovede
a verím tomu, že sa to zistí o mnoho viac. Takže to vyzerá táto hrobka zašera pri takomto počasí. Budem to až do 11. večera. Musím, lebo nechcem odísť neskôr. Nehovorím, že by som sa to nejak bál. Au. Tripod. Joj, aký to má otlačené. Ten prst. Nevadí. Technika tu je. A teraz kúkajte. Milá rodina Votavová, ahojte. Prišiel som vás pozrieť. Takže po tejto strane sú pochovaní a po tejto strane sú pochovaní z druhej strany. Táto sa vlastne vkladli priamo dole. Tam sú do miesta, tam sú do miesta. Neotváral som to, ale toto nie je veľká hrobka. Takže rodina Votavová zde počíva. Takže tu odpočíva Josef Votava a Narcisa Votavová Kellerová. Je to pred našim storočím, kedy oni zomreli. A tá energia toho je brutálna. Som prišiel na rozhovor s vami. Myslím si, že všetko bude v maximálnej pohode. Cítim pokoj, kľud, až na tú silnú energiu, ktorú cítim. Tak vám to ešte privrem. Tak. Ak nevadí. No. Takto. Tu mám rukoviatka. Dobre, takto. No. Takže tak. Si dávno zomreli, no. Pred celým storočím. Takže chcem všetkým povedať, že máme tu takéto počasie parádne. Takto celý cintorín plus kostolík, hrobka, táto jedna, je vyslala tá energia, ktorú teraz nesmierne cítim. Potom tie dve hrobky, ktoré sú, povedzme, že pusté, aj keď sú tam mŕtvi pochovaní, ale odišli pokoji. Tak rodina Votavová, Narcisa tu je, neviem ako Josef na to. A ten ďalší, čo tu je pochovaný, ešte raz to prečítam, lebo niektoré tie mená sa mi ťažšie zapamätávajú. Takže volá sa tiež Josef Ledrer. Neviem, či to je on, ale Narcisa tu je 100%, lebo včera som mi ozvala v diktafóne. Sa s ňou troška pozhováral. Počul som jej hlas aj v diktafóne, verím tomu, že aj na kamere bude, ešte som nevyšetroval videa, ale dneska, keď nahrám, tak najbližšie cez víkend máme teraz stredu, zajtra je štvrtok, no, to by som mohol vo štvrtok vyšetriť videa. Budú vyšetrené a urobím extra video, čisto paranormál, len na tento cintorín Žrpitov. Potom vám ešte dám na vedomie, že ako sa to presne volá, na Google mapách to bolo uvedené, že ako sa to presne miesto volá, tento cintorín. To vám dám do popisu videa, ale ako môžete vidieť, je to toho veľmi veľa. Veľa pochovaných ľudí, ale tu necítim nič zlé, tu nie je démon, čo je výhoda. Akurát, že ten jeden hrob, čo som ukazoval tam v rohu, že tam akurát som bol dezorientovaný. No, pozrite na to. Snáď nebude tu pršať už. Ono to prešlo, tak to je odchádza, no. Také kľudné miesto tu je. Môžem zachytiť aj blesk. Takže na zázname bude vidieť. Som si donesol infarčné svetlo. Som ho nepoužil rok, tak idem ho troška prevetrať. Mám tu aj powerbanky, na ktoré to napojím. Troška vlastním tú plácu, fúka vietor. Cítim sa tu výborne, som spokojný. Čo mi chýba? Takže pre všetkých paranormálnych vyšetrovateľov odkazujem, že treba zažiť
také duchovné spojenie pri takýchto hrobkách, hroboch, pri mystických miestach. Neutekať, hlavne neutekať. Duchu, ja chcem niečo povedať zrovna tedy. Chcem to aj takto rozpovedať, lebo už som zažil veľa toho za tých pár rokov. A povedzme, že aj za ten celý život, lebo predtým som to nechápal, čo sa všetko deje a prečo sa to dialo. Keď mi niekto údajne klope na dvere, ako ja to počujem. Ale tak povedzme, keď som bol u našich na Povale, tam je taká izba urobená, dá sa tam spať a máme tam kovové schody. Schody sa nepočúva, nikto mi zaklope na dvere. Najprv som povedal, že dajte im pokoj, nehajte ma tak, mám robotu. A potom si neskôršie uvedomil, asi za takú pol minútu, asi 30 sekúnd, no, alebo možno aj 20. Som si uvedomil, že niečo mi to nehrá. Nepočul som schody. Tak som otvoril dvere a som sa s tým duchom rozlúčil, pokiaľ niekto opustil tento svet. Bolo mi také čudné, no. Som sa potom ospravedlnil za to, čo som povedal predtým, alebo som vedel, čo sa jedná. Ten sa ešte tým paranormálnym aktivitám nezaoberal, ja som hral po zábavách a hlavne sa venoval elektronike. Opravoval som, bajkoval som si, vyrábal som si. Však chcem sa tomu venovať ďalej. Nože ale prišlo mi toto do toho, odkedy mám momentálne v snoch pokoj. Lebo asi som to mal dané už od narodenia, alebo ako to povedať. Čierne sny skončili. Odtedy, ak som sa tomu začal venovať. Odtedy mám pokoj. A toto mi prišlo doslova do života a naplňa ma to. Som šťastný a som rád, že existuje aj ten paranormálny svet, lebo táto mi dáva istotu ďalšieho žitia po tomto živote. Netreba za žiadnej smrti báť. Život a smrť. Život je život, to je krátke. To je iba dočasné. Ale ten prechod prekonať. Ten prechod, to je rýchle. Čo ani netuší. Je to pár zlomku sekundy. Pár stotín teda. A už je v tom druhom živote, v tom druhom svete. Paranormálu. Ja som iba raz nahliadol tam, ako to vyzerá. Bolo to zaujímavé, no. Takovo ma. Takže pozrite, no. Tak to vyzerá teraz. Sa to stmíva pekne, aha. Je to väčšia tma, ako to predtým. A ja stále pohodem. No, idem si nachystať ešte reč a budú sa vyšetrovať paranormálne javy. Keby som niečo ukázal, bol by som rád. Minule som to vyšiel s kolegom, bola to úplná tma. Aj sme sa rozprávali o rôznych veciach, no. O živote, o budúcnosti, o plánoch. A tuto takto sme si išli. Jak môžeme ísť? My sme išli z tejto strany. Tu je taký chodník. Táto sme si išli odtade. A táto som išiel s kolegom ešte ďalej kúsok. Pomáčky budem kráčať, nie je to len rýchle. No a asi už v tejto úrovni tu niekde, no. Tu som počul ženský hlas. Ako keby 20-ročná žena mi niečo povedala. Nebolo to nič zlé. Taký veľmi príjemný hlas to bol. Tuto akurát z tejto strany to bolo tu. Tento hrob neviem, či to bol ten ďalší, alebo ten ďalší. Bolo tu počuť výrazne, priamo do ucha som to počul. Vtedy som nenahral kamerou, som sa rozprával s kolegom. A normálne som zostal skočený, voľčím to povedalo. A rád by som sa zistil, čo to je. A táto cintorín nie je v pohode. Keď zoberieme, ešte ma čaká potom jedna púť na jeden židovský cintorín. Je to kúsok od Strakoníc. Je to židovský cintorín, ktorý má rozlohu 400 m². A tuto som bol včera, som sa na to pýtal, že či poznajú ten cintorín.
Nie mi to odkazalo a varovalo, že je tam démon. Že je tam veľmi zlá entita. Tak uvidíme, no. Že to poviem tam piatok, dneska je streda. Zajtra ma ešte čaká jeden výlet, ešte idem do tej školy pozrieť, len tak, ešte si niečo natočím. Vlastne to podstatné už mám a už len doplním nejaké záznamy. Tak nemám kompletné video, ktoré za chvíľku vydám. Je to urbex školy, kde sa natáčalo seno, slnce a erotika. On to je z tej vonkajšej strany, tam sú také fontánky, také jazierka a také betónové konštrukcie. Ako môžete vidieť potom aj v tom filme, si to potom porovnajte. Ja som to natáčal najprv z dosť veľké výšky, aby ste videli celý komplex, ako to celé vyzerá, aj kotolňa. A potom som natáčal ešte zbližšia. To už včerajším dňom. A natočím si ešte nejaké tie scénky, ktoré potom popridám a poukazujem kolegovi. On má celkom dosť veľký záujem si to pozrieť. Je to obrovské, to len hodinu idete peši, hodinu. To bolo čo robiť. Ja som tam bol včera, 3 hodín som natáčal. Plus vzdušné natáčanie s dronom. Bolo to dosť, no. Takže takto. Pozrime, aké to pekné. Tú energiu tak sa cítim veľmi dobre, že mám chuť sem chodiť ako na klavír. Normálne dookola. Dobre mi je to. To je podobné, táto hrobka, ako tiež jedna pri Trenčine, kde som už bol minimálne 3-krát. Prvýkrát som cítil, že aká parádna energia tam žiari, tak som sa tam normálne nabil. Ja som si priložil ruku od tej plechové dvere dole na tej hrobke a bol som zrazu ako vymenený. Normálne, že nový človek. Že nič deprimujúce z tohoto sveta, nič podobného. Normálne som sa nabil, bol som veselý. A potom som išiel ďalšíkrát okolo, keď som dohral zábavu v jednej dedine a bolo to tak ďalej, by som povedal, nejakých 15 km, asi možno 10, tak nejak to vychádza. Tak som išiel okolo tej hrobky, tak ako nič, zastavím sa, pozriem sa na to. Tak som tam prišiel, nabil som sa, pozhovaril som sa, presne ako aj tuto, to isté. Preto to hovorím teraz do kamery. Možno ma nikto asi nepočuje tuto v okolí, ale verím tomu, že to je zaznamenané teraz. Nerobím toto nikde, ale urobím to aspoň raz za čas, že toto rozprávam do kamery. A aby ste videli aj tento zážitok, aj to, ako sa to smievalo doteraz, však je to stále viac a viac tma. A ja som stále v pohode. Táto ja fungujem normálne v teréne. A čo som to chcel povedať? Ja, že tá hrobka. Normálne, keď som šiel na tom bicykli, potom už odtade, od toho cintorína, nechcem hovoriť miesto presne ide, aby sa nestalo to, že sa chytia do toho druhí ľudia, aby to nezačal ničiť. Preto funguje takto aj s tými urbexami. A nezdielam priame lokácie, však aj túto školu tiež. Nechcem, aby sa to ničilo ďalej. Viem, že to kúpil nejaký Nemec a nasilil tam SBS-kara, cez ktorého som išiel, normálne som si rozprával, nedával som do kamery, lebo on sa neprijal, tak som sa tam dostal normálne dovnútra. Nenakrutil som o domykanie, zamykanie, pretože to sa nepatrí. A tam sa inak ani nedá dostať normálne. Tak som sa celé natočil, neuvedol som lokáciu, ani ten vrátnik si to neprijal, vlastne ten strážnik. Tak som sa natočil celé, je to pekné tam. Som mu povedal, že žiadnu lokáciu nedávam a podľa tých leteckých snímkov, čo som spravil, nenatočil som okolie, natočil som len ten komplex. No a ešte som chcel povedať to. Toto už uzavrieme, to už je za nami, táto téma. A čo sa týka tej hrobky, čo som spomínal v tej dedine, odchádzal som na to bicykli, lebo som bol extrémne nabitý, mal som kopu energie a nevedel som ovládať svoje nohy, išli rýchlo.
veľmi rýchlo a to je dobré, nabiť sa, prečo nie, to je ako powerbanka pre mňa, energia. Išiel som tu bicykli a bol som pod takou horoleckou skalou. No a tam normálne som videl zrazu také netradičné svetlá, to ani nemohlo byť normálne klasické svetlá ani z auta, ani z ničoho iného, to som v živote nevidel, to bol prvýkrát v živote. To len tak, ako keby prešli tie dve svetlá len tak. A ja som sa ešte obudral, či na auto nejde. A kúkam, nič. Čo to mohlo byť? Sú to také javy, nevysvetliteľné javy. Vtedy som nemal kameru zrovna so sebou, však ja som bol na tej diskotéke, čo som hral, tak som išiel domov na tom bicykli. Však chalani mi potom dovezli na aute, na dodávke techniku. Lebo tedy som to auto zrovna nemal. Taký je život, no, keď niekto zničí moje auto rabovaním, ničením, tak to aj tak vyzerá. Tam mám druhé auto a neexistuje si pripustiť depresívnych ľudí k sebe a hlavne, aby to využil takéto veci, že niekto má auto, využíme to. Nie, určite nie. Auto má slúžiť na to, aby sme chodili po takýchto lokáciách, natáčali si rôzne zážitky, ktoré chceme zdieľať. A to nezažije, nevie. Ja sa zažívam v pohode na každom mieste. Ja sa teším na ten piatok, na ten cintorín. To je to židovský cintorín. Je to Kusovotý Strakoníc. Taká dedinka, nad dedinkou to je a je tam Kuzoševraj zámok, tak si to ešte to natočím, uvidím, čo tam bude celé. A tu som asi natočil skôr ten druhý deň už ráno, lebo tam chce byť celú noc na tom cintoríne. Údajne, že tam niekto hádže rôzne predmety po ľuďoch. Preto sa boja, utekajú z toho cintorína preč. Je to maličké, je to tak 20x20 metrov. Písali, že nejakých cca 400 m štvorcových. Ja sa chcem len preveriť, či ozaj to tam tak straší, alebo či sa snaží nejaký duch nadviezať kontakt, len asi sa jedú na tom, že nikto nechce počúvať. To je ďalšia vec. A to veľa ľudí nechápe týmto veciam a koľky tomu neveria. Ja som zažil všeličo, no. Aj moja žena to zažila. Keď bolo výročie osoby, ktorá bola milovaná a prejavila sa paranormálna aktivita. Buď fľaška prevrátená, zrazu doma to bolo krásne vidieť, plechovka, alebo aj v kúpeľni šampón padol do hane len tak, z ničoho nič, ktorý bol v klietke pekne daný. Aha. A svetlo skapalo, alebo niečo tu je. Dobre. Takže zapínam druhé svetlo. No, takže má vidieť, dobre. A potom si druhé svetlo, to je silnejšie. To je aj s tým tripodom, čo som si donesol so sebou. Bude sa natáčať pekne. A je to pekne tma. To je paráda. Narcisa, ďakujem za tvoju prítomnosť. Som rád, že si tu. Celkom pekné meno máš, ľúbi sa mi to. A rád si s tebou porozprávam dneska. Neviem síce, ako vyzerám s tým svetlom takto z tohoto uhla pohľadu, keď hen to zhaslo originál. A mal som pri tom plnú baterku. Však aj kamery dobre nabité. Ešte veľmi čerstvo všetko. Tak uvidíme, čo nájdeme. Ja sa rád venujem týmto veciam. Odtedy mám pokoj, žiadne čierne sny, nič podobného, žiadna depresia, nič. Duchové mi chcel niečo povedať. Takže sa tomu venujem. A cítim pochodom. Tí, ktorí bežia, odchádzajú a vlastne končia na tom mieste, tak ja práve tedy začínam. O tom je ten život. Keď sa niekto k tomu chce venovať, tak najprv nech si prejde skúškami svojho strachu a potom už môže ísť na to. Prekoná niekoľkokrát tú skúšku. To nie je iba jedenkrát. Ja som už prekonal x-krát kedy.
Začal som takto venovať a len tak. Dobre. Som rád, že existuje ten paranormálny svet. Mám istotu, že moja duša neskončí len tak na pospas zničenia. Nekončí život. Práve tedy začína. Asi som vám rozpovedal všetko možné. Zážitky z môjho života. Najmä sa mi páčil Pominovec, tie deti, ako sa hrali na tom cintoríne, mali dušičky. Antónia Mária Šondorové hlavne. To bolo krásne. Perfektný kontakt s duchmi, hlavne anielom. Menianská hrobka. Laura Rejmová. Rejmová hrobka. Vojenská cesta hneď vedľa. Tam bola smrťka za mojím chrbátom. Zážitky. Ja vám poviem tak. Keď som to bol ďalší krát, tá smrťka tam nebola. Takže nemohol to byť ani strom, ani peň, ani nič takého. Čo by držalo pekne kosu a normálne lebka bez spodnej čelustie. Viete si to predstaviť? Zážitky. No a tak, ono som to videl až doma na tom zázname. Keď zoberieme Démon, Tumický tuneloch, tiež doma som zistil. Čo bol naživo, čo som videl, bolo veľmi často, že UFO. Berte si to ako chcete, kto to nezažil, kto tomu neverí, nemusí veriť. Nemusí veriť ani tomu, čo hovorím. Kto nezažije, nevie. Možno buď má na to smolu, alebo človek sa míňa s tým zrovna, alebo to odpudzuje. Ja som veril v tom, že určite raz nájdem to UFO a uvidím ho niekedy na tej oblohe. Mne sa už stalo 3-krát. Teraz tú poslednú dobu som to ešte nevidel momentálne a nestačilo iba 3-krát sa presvedčiť, že naozaj to UFO existuje. Nie sme sami vo vesmíre. To darmo budú rozprávať vedci, ktorí nám toto všetko tajia. No, to teraz UFO nebudem ani spomínať, lebo však som teraz na cintoríne a tu sa budú riešiť iné veci. Ešte nás stále hrmí, ale búrka je už preč, mraky tiež. Je to čím ďalej v tomto čase ďalej a ďalej. Taký pokoj tu je. Viete sa predstaviť na cintoríne. Najtiššie miesto vôbec tu na okolí. Nie len tu, ale to je každej obci. No pokiaľ tam nie démon, hej? Alebo vieme, čo robí démon. Škriabe po stenách, škriabe po dverách, škriabe aj po tele. Potiahneme aj poltergeist, napríklad za šaty. Telo sa zlakne, uteká, nevie, čo sa deje. No. Je dobre za sebou nosiť niekedy aj Bibliu, aj sa prežehnať, ale on to dáva aj silu tiež, no aj ochranu. Nechcem spomínať nejaké slová z toho paranormálneho sveta, že ktoré sa dajú používať, nemôžem to hovoriť. Nejde ani o tie autorské práva, nič podobného. Ide o to, že tie slova by sa dali aj zneužiť. Nechcem, aby sa niečo zneužívalo. Pomôžem ľuďom tým, ktorí to potrebujú, ktorí majú nejaký poltergeist alebo démona, veľmi rád. Ale určite nejakým spôsobom zneužívať tie slova. Zaručenie nie. Nedávam to ani na internet, ani verejne, ani nič podobné. To, že otvoriť bránu, zatvoriť bránu, budíš. No, ale iné slova nie. Momentálne sa rieši ešte jedno slovo, čo nám to povedalo v rodinnom dome, opustenom rodinnom dome v Brne. Chcem tam ešte vycestovať na aute a vyšetriť to, že čo to slovo znamená. Nebudem spomínať, aké to je slovo. A nechcem to moc ani do videa dávať, aby sa to nedalo zneužiť. Ľudia sú v tejto dobe takí zvláštni, čudní a neviem, čo to je za dobu. Sú zlí k sebe. Ľudia, čo žili ešte tých 90 rokov, 2000 rokov, 2010, ešte ako tak dobre. Ale táto doba je úplne zvrátená, taká čudná. Normálne si naozaj robia zle. Zažil som aj tú kyberšikanu, viem, čo to je, ako už teraz je ticho, už to je jedno.
zažili moju odvetu. Ako ja s nikomu sa nechcel zle. Keď robili zle, tak dobre, nech sa ti páči. Tak okoštuješ môj guláš. Taký, aký si ty navaril. No. Hovorím, ja si nechám skrkať po hlave. Ja nie som taký typ, že sa nechám manipulovať. Žiadna manipulácia, žiadne korporácie na mňa. Nič. To darmo bude niekto skúšať. Že či som nejaká krehká povaha, alebo čo, že či nejakú samovraždu spácham. Akože oni si mysleli všetci, že pravda, samovražda. Ja som vnútorne tak aktívny človek a taký silný, že barčo, hej, že mi niečo urobí zle, alebo čo. Dobre, zničil mi možno, že DJing alebo tak. Ale stále mám ja domáce štúdio, vlastne nahrávacie štúdio, ktoré si tento rok pekne rozložím. Nahrávam si hity, vlastne konečne. Lebo ja si pamätám, že veľa ľudí sa ma pýtalo, že či už majú vlastné pesničky. Jako nemám. Že to by som už mohol mať. No a tak som na tým uvažoval. Veru, spravím taký krok. Ľudia sú také čudní v tejto dobe. Si pamätám, keď som naposledy hral akciu, ako chceli nejaký štýl hudby, tak som im dal. A že nemáš niečo lepšie? Nebo také, no ešte by sme chceli niečo také drsnejšie, tak som im dal. A nemáš ešte niečo viac? Akože ja už nechápem. Človek sa snaží vyhovieť s tými najlepšími vecami a ešte niečo lepšie. Tak nie si poskladať vlastné hity, nie je to také ľahké. Keď zoberieme aj ten mastering, to nie je taká jednoduchá vec, že dať iba hlasitosť, troška tam dať maličko echo, alebo teda delay a tak, no, také delay, echo vlastne, no, skreslenie a urobiť to tak, aby to bolo vlastne hĺbka toho zvuku. To nie je také jednoduché, a ten mastering. Ja sa to sem tiež naučí, ja počúvam tú hudbu a keď ja jej vkladám aj do videí, to je také, bude horové pesničky, že keď robím nejaký paranormál, tam to vložím, alebo keď dám urbex, dám tam nejaký megamexe hitov a napríklad aj video o Meríne, čo som dal, kde sa všetko skúmalo, tak tam som dal normálne zmes takých hitov, že to tiež aj vytvorenie tých hitov nie je taká sranda, je to také dosť zložité. No. Dobre, muzikanti už majú nejaké skúsenosti, ako muzikanti vedia, ale vlastne tí producenti, ktorí si vytvárajú vlastné hity, ako už musíme nejaké tie skúsenosti, ale to treba nejaký dlhodobý tréning, nie je to také jednoduché, no. A tiež to isté, ja idem tvoriť to isté, podobné. Buď tie horové pesničky, alebo teraz si spravím niečo dobré na urbex, také príjemné napočúvanie. Kto chce si kľudne stiahne, ja to dám free. Ja nepotrebujem na to zarábať, ani na týchto videách. Ja raz zdieľam zážitky. Tí, čo sledujú čísla na svojich YouTube kanáloch, nech sa im páči, môžu sledovať. Ja si môžem maximálne dať to, že som rád, že tiež sledujú ľudia videá, ale nie je takom rozsahu, že by som musel na to zarábať. Som rád, že sú ľudia, ktorí prejavujú záujem ešte o ten urbex, že ich to baví, že je nejaká opustená budova, že si nahliadnú to video, že ako to vlastne vyzerá, pozrieť to celé a povedia si, že to muselo byť niečo obrovské. A keď zoberieme, že aj prieskum také budovy takého obrovského rozmeru a kráče po každom poschodí, mňa včera boli nohy z toho. No, cítil som, mal som svalovicu, no, už dneska nie, ako keď som tu, tak sa cítim v pohode. A čo taký paranormálny aktivít? Tuto viem, že není demonizmus, žiadna negatívna bytosť a nič podobného. Som rád, že toto miesto je čisté od temnoty. Nie je tu úplne všade takto, hej. To je to obrovský cintorín. Keď zoberieme, že aj na stenách kostola z vonkajšej strany, tam sú tiež náhrobné kamene. To hneď nalepené pomaly už na stenu toho kostola. To vie, že čo je pod kostolom, aká krypta ešte. Tu je toľko zomrelých ľudí, že to sa nedá ani rátať. Je to sakra veľa. No už, život začína, život končí. Vychutnajme si, sme tu iba raz. A habanie majetkov, alebo strašne zazobávať sa, hromadiť. A na čo? Kvôli čomu to je? Na čo hromadiť majetky? Nie je tam dobré bez toho? Stačí malá strecha nad hlavou, vyspať sa niekde, mať partnera, poprípade deti,
Čo potrebujeme? Že je o tom, užiť si tento život a sa hlavne slobodne žiť. Korporácie nech si už hovoria, čo chcú, že platíte to a tamto a nezmysly a všelijaké tie ich nápady, že niečo vymyslia a už musia na tom ryžovať. Len z tej myšlienky. Čo je dobré. Nie si vymýšľať, čo chcú. No ale tak, sú diery v zákone. Treba to využiť. O tom je ten život. Bojovať proti tomu všetkému zločinu. Legálnemu zločinu. A my, že čo sme označovaní ako vyvrheli, alebo teda gangstri, alebo keofras, ako to chcú povedať tie korporácie. Nie. To je vlastne ten free život. Free life, ktorý si chceme vydobiť. Jaj, no. Už ma troška bolí ruka z toho tripodu, čo musím držať vo vzduchu. aj s tým svetlom, no. Asi by som mal začať. Už je dobrá tma. Že môžeme pozrieť, aha. Čo poviete na to? Aj táto hrobka. Pekne je to takto večer však. Gotický štýl. Boli časy, no. Najviac mám rád hrady zámky. Tam, čo je tých hlasov všelijakých. Naposled ten Wimberg. Ešte aj neviem, čo je na Zvíkove. Tam som bol. Kráľovský hrad. Krásne, to tam je nádhera. Normálne, keď som bol na tom nádvorí, tam, kde sa platí vstupné, ja som si ho musel zaplatiť, lebo keď som to videl, tak normálne až do plaču mi bolo také krásne, to bolo celé. Normálne som sa ocital ako keby v stredoveku. Ako keby som išiel strojom času naspäť. Škoda, že tí ľudia nebehali tých kostýmov, že ako keby som sa ozaj tam vrátil do stredoveku. A potom som ešte videl zámok Orlík na Orlíckej hrádzi. To bolo také krásne tiež. Paráda. Chcel som nastrihať teraz naposledy video o tom Orlíkovi, o tom zámočku, ale zabrzilo ma ten urbex tej školy, takže to vydám skôr ako ten Orlík, aby si ľudia mohli nahliadnúť teda, aké to je veľké. Neuvedol som presnú lokáciu, lebo ja nemám rád, keď niečo sa rozbíja, ničí, kradne a takto. Poznám takých dvoch, ktorí to robia dosť často. Idú hlavne po našich stopách a už vyvracajú všetko, čo môžu. Hlavne, čo tam všetko povieme, alebo sa nikomu niečo nepáči tam, že prišli a zrazu je to nejaká rybárska ubytovňa, či keofras, čo tam spomínala, to všetci majú natočené ako turistická ubytovňa, akože čo to kde čítali. Za to, že potom neskôršie tam nejaký rybár prespával na miesto stanu, no nie sa mu páči. Ale netrepe ho, ak si. Dobre viem, čo to za človeka. Keby aspoň sa priznal k tomu, že keď mal vodičak a že zrazil človeka a zostal na vozíku. Toto nech sa prizná. Ešte aj to, že ako chcel oklamať televíziu. Že bol v tom 7. nebi. No, asi tak to bolo, hej, 7. nebo. Videl, rozboril a chcel osrať televíziu. Za to, že on na aký podmienka žije. Lebo tak si ich stanovil sám. Nie, že nemá peniaze, peniaze má. Ale on to tak náročky ukázal, aby dostal zadarmo dom. A viete si predstaviť také človeka, že čo sa hrá na chudáka a na mrzáka a neviem čo všetko, že mu všetci sú zlé. Nie. On narobí humbuk a potom sa mu to spätne všetko vracia. Ja som zažil tiež, viem čo to za človeka. Bol párkrát na polícii, lebo musel som už. Lebo už tie vyhrážky, to už bol moc. Ja som sa nejak nevyhrážal, iba to, že už to pôjde na políciu. To nie je nejaká vyhrážka. To, že zverejňujú nejaké moje informácie a hlavne tie citlivé údaje o súkromí. Takisto, že moje meno, prívisko, ako není to také, až také škodlivé ako telefónne číslo auta, špecifického auta. Hovorí, že je verejne, každý si môže pozrieť špecifickú, ale že by sa mal natáčať a húckať ľudí
aby išli rozbiť auto, ako to, kde sme? Tak to je výpalníctvo, nie? A za výpalníctvo je asi 2 roky base. No. Ja som nejaký znalý, nejaký zákon, ale za to, že čo títo dvaja robia, tak raz si to aj vždycky naštudujem potom, čo všetko oni robia, aby som sa vedel brániť. Takže tak, no. Nechcem hovoriť mená, nechcem spomínať minulosť. On to začal tým, keď som mal parťaka, tak som odstranil do života, keď robil zle. Nadával vo videách, depresívne pôsobil vo videách. Ľudia na to reagovali. Že prečo máme takéto videá, z akého dôvodu, prečo tam tento je naslopaný, prečo tam nadáva a stále niečo, ako ja som mu to x-krát hovoril. Nerob to. Jeho to nezaujíma, že on si bude robiť to, čo on chce. Aha. No, hlavne, že vystupoval ako hlavný, vrchný, on bol zastratený. A táto vlastne poškozovala toto meno. Takže kto zakladal Honba zastrateným? Nie henten. Lebo on chcel easy paranormal. Nie easy paranormal. Aby to bolo ľahko dohľadateľné a výstižné, čomu sa venujeme. Takže ja sa venujem tomuto a zaručene len tomuto. Urbexy mám rád. Áno, treba urobiť prehľadku budovy, natočí sa to, mám zážitok. Keď sa tam zachytí niečo viacej ako hlas alebo zjavenie, samozrejme sa vydá video číslo 2 Paranormal. A keďže sa ide zisťovať, z toho článok chce niečo povedať, čo sa tam nájde, tak sa vytvorí video 3 príbehy. A uzavretie všetkého, čo na to chcelo vlastne povedať, aby si ľudia mohli pozrieť, hlavne tí, čo to tam poznajú, a že si zaspomínajú na niečo, čo tam bolo predtým. No. A to je vlastne všetko z tohoto rozhovoru. Idem sa venovať Narcise Votavovej a idem sa s ním porozprávať. Tak sa vidíme za chvíľu v strihu. No. Ja som na tom cintoríne. Mám zapnuté aj infračervené. Pamätám tie časy. A však treba. Čiže zapneme biele pre istotu. Takto, no. Teraz to vyzerá úplne perfektne, tak ako má byť. Ja som tu, milí Votavovci. Narcisa Votavová. Ahoj. Bol som tu aj včera, však vieš. Chcem sa porozprávať. Máš pekné meno. Sa mi to ohromne páči. Ako to svieti. Cítim tvoju energiu. Tu sa chodí nabíjať. Je mi tu fantasticky. Je to také pokojné miesto, no. Nie je tu zle nič. Akože to počasie, že blízko sa tu hrmí. Čak bolo nedávno pretože mračien. Možno mi teraz z toho veľa nepovieš, pokiaľ nemám spustený diktafón. Nahrávalo. No ma to nahrávalo. Aha, tak sa tu dejú zvláštne veci, dobre.
spring is my love. I used to spring rustling in the trees. Fill my heart with delight. Rebirth of all kind. Sceneries which fulfill my soul, which will tranquilly last forever in my mind. The spring is the my wind, love. the birds, the love, the air, the breeze, the dew, the love of me. The wind, the birds, the love, the air, the breeze, the dew, the spring in me. The wind, the birds, the love, the air, the breeze, the dew, the love, the spring in me. The wind, the birds, the love, the air, the breeze, the dew, the spring in me. The spring is my love.